diváci, ako sme už avizovali v našom videotextovom vysielaní, plánujeme zaradiť do nášho vysielania reportáže o zaujímavých ľuďoch nielen z nášho mesta, ale aj z okolia. Reportáže a prezentácie o ľuďoch, ktorí pomáhajú starším a chorým, venujú sa zaujímavým koníčkom, histórii a nie sú im ľahostajné veci okolo nich. Veríme, že tipy na takýchto ľudí nám doporučíte aj vy prostredníctvom mailu alebo telefonického kontaktu, ktorý práve teraz vidíte na obrazovke. Reportáže plánujeme natočiť priamo u nich alebo formou rozhovoru, besedy, ako práve teraz u nás v štúdiu. Dovolte mi, aby som u nás privítala nášho dnešného hostia, mladého vysokoškoláka, Holíčana, Danka Richtera. Danko, vitaj. Ďakujem pekne za pozvanie, prajem príjemný deň. Danko, ty si študentom, bývalým študentom gymnázia v Skalici, tam si založila aj občianske združenie. Čo ťa viedlo k tomu založiť toto občianske združenie? No, ten krok bol v podstate jednoduchý, nakoľko ako my gymnazisti, myslím, že to bol môj druhý ročník, teda rok 2018 na gymnáziu, tak sme si povedali, že máme veľa voľného času, nakoľko sme si povedali, že neskôr už ten voľný čas nebudeme mať toľko, či už budeme na vysokých školách, ako aj teraz v súčasnosti sme, alebo neskôr teda v prácach alebo profesiách. A povedali sme si, že už keď máme nejaký ten čas, tak ho chceme venovať nejakej hlbšej myšlienke, niečomu, čím môžeme pomôcť okoliu a tým aj pomôcť nám samým, nakoľko to tak pozdvihlo naše duše, keď sa začneme zaujímať o veci okolo nás a pomáhať druhým ľuďom. Ako sa toto občianske združenie teda volá? To občianske združenie sa nazýva GIMPO Pomáha. Je to taký jednoduchý názov, ale práve myslím si, že tá myšlienka je v tom pekne vyjadrená. Kto ťa podporoval pri tej myšlienke zrodu tohto občianskeho združenia? Boli to teda rodičia, kamaráti alebo aj vyučujúci práve z gymnázie? Je to presne ako hovoríš, všetky tieto tri zložky to naozaj boli. Tu by som chcel vyjadriť podporu alebo najmä poďakovanie všetkým mojim učiteľom, ktorých som mal v živote, nakoľko si myslím, že to je veľmi dôležitá profesia. A to nemyslím iba na gymnáziu, ale takisto aj na základnej škole. GIMPO Pomáha sme zakladali dvaja, ja môj kamarát Dejan, takže tam bola hneď tá bezprostredná podpora a takisto rodičia ma vždy viedli k nejakému altruizmu alebo pomáhaniu druhým práve k nejakej solidarite všeobecne. A musím naozaj vyzdvihnúť účasť vedenia gymnázia, ktoré bolo vždy aktívne a podporovalo svojich študentov práve v týchto otázkach alebo problémoch, ktoré boli zamerané na pomoc druhým. Aké aktivity práve toto združenie GIMPO Pomáha vykonávalo? Kde ste sa zapájali? Ďakujem pekne za otázku. No, my sme mali také dve sekundárne roviny. Prvá rovina bola práve dobrovoľnícka práca, ja tomu tak hovorím v teréne, pretože naozaj to potrebovalo, aby sme niekam išli, niečom pomohli alebo niekomu pomohli. A to sme chodili napríklad do domova dôchodcov, do zariadenia pre seniorov. Sme s nimi trávili nejaký čas, brali sme ich na prechádzky. Keď sme mali čas, tak sme s nimi aj závodili, že kto prvý, teda, alebo to bude najrychlejší. A táto práca v podstate pokračovala v rôznych sférach. Či už sme išli napríklad do útulku stráviť čas s obsami, alebo takisto, keď sme trávili čas propagáciou toho útulku ako takého, aby sa teda zvýšil odber psov. Tu na fotke vlastne vidíte, to bol myslím, že v roku 2018, to sme boli tam asi okolo 15-16 mladých ľudí, každý sme mali svojho dôchodcu a teda trávili sme nejaký čas s nimi. Tu by som teda osobitne vyzdvihol, že ono sa to zdá, že to môže byť nudné alebo že to není záživné, ale naozaj u týchto starších ľudí je vidieť, ako si to vážia, keď za nimi dojde kdokoľvek a osobitne teda mladí ľudia a snažia sa teda rozprávať o svojom živote, o svojich príbehoch, o svojich názoroch a sú veľmi, veľmi, veľmi vďační za akýkoľvek teda ten feedback alebo spätnú väzbu od mladých ľudí. Takúto prácu sme napríklad robili aj v roku 2020-2021. Sme roznášali rúška v Skalici, vyše, ja už si to nepamätám, ale bolo to asi okolo 10 tisíc viacej. Bola to naozaj makačka, bolo nás asi 30, čo sme to robili 2 týždne. A už iba tá koordinácia, logistika, ale celkovo aj koľko hodín sme strávili v tej Skalici, tak toto by som teda nazval ako takú terénnu prácu. A potom sekundárne sme sa snažili podporovať nejaké dobré myšlienky alebo silné myšlienky, o ktorých sme si mysleli, že v spoločnosti by bolo potreba sa o nich rozprávať viacej. Robili sme upomienkové akcie k výročiu novembra 89,
kde ja teda som mal aj príležitosť mať príhovor k tejto udalosti, respektíve k tomuto výročiu. A takisto sme rozdávali také ako keby vizitky heslami novembra 89, čo sa mi zdá ako pekná upomienková akcia, nakoľko naozaj sme sa snažili rozdieť tú našu prácu aj ako do terénu, ale aj ako na tú dôležitosť poukazovania na tie silné myšlenky, ktoré by mali teda byť nechané v našej kolektívnej pamäti, respektíve by sme sa mali snažiť o ich udržiavanie. Alebo napríklad sa mi zdá, dúfam, že to nepoviem zle, ale 21. marca by mal byť Svetový deň ľudí s Downovým syndromom, kde sa už rok čo rok organizuje tzv. Ponožková výzva. A to je veľmi jednoduché, že prostredníctvom sociálnych sietí vieme sa odfotiť s ponožkami, ktoré sú každá iná, aby sme propagovali inakosť a hlavne toleranciu, ktorá teda myslím, že v spoločnosti chýba čím ďalej tým viacej. Spomínal si, že teda občianske združenie funguje stále, aj teda keď vieme, že už nie si študentom gymnázia, ale teda študuješ na vysokej škole. Ako toto združenie funguje teraz, teda, keď nepôsobíš práve v gymnáziu? Treba povedať, že toto združenie to nemá ľahké práve kvôli tej korone. Hej, že ťažšie sa stretáva, ťažšie sa niečo organizuje. Takže naozaj tam je taký útlom posledné obdobie, pokiaľ sme teda nemali vyloženie pandemické dobrovoľnícke činnosti. Ale myslím si, že stále sú tam šikovní mladí ľudia, ktorí sa o to starajú. To občianske združenie je normálne právnická osoba, takže tam to pokračovanie je aj bezo mňa určite, keď ja som teda predseda stále. Ale myslím si, že určite keď sa to zdvihne, tak sa budú viacej veci organizovať, ale stále sa mi zdá, že bývajú pravidelné zbierky. Napríklad bola zbierka pre práve Skalický útulok. To som bol veľmi šťastný, lebo k tomu som sa nikdy nemusel nejak pomáhať tomu. To vždy išlo samo. Ale to ani nehovorím akože na vyzdvihnutie mňa, ale hovorím to, že tam proste sú stále dobrí mladí ľudia, ktorí sa snažia pomáhať svojmu okoliu, napríklad tou zbierkou alebo teda inými aktivitami. Celkovo gymnázium má dlhoročnú tradíciu v podporovaní rôznych projektov, čiže to Gimpl proti rakovine, ktorý si myslím, že už bude mať 17. ročník, ktorý sme svojho času aj my z Gimpl pomáhali raz zobrali záštitu nad týmto projektom práve kvôli pandémii. Sme to robili online, ale zároveň si myslím, a toto bola taká tretia rovina toho Gimpl pomáha, že išlo práve o nejakú potrebu alebo snahu zblížiť mladých ľudí. A tým, že v podstate keď tým mladým ľuďom sme ukázali, alebo teda ja som jeden z nich, ale tak keď sme sa spojili, tak každý nejakým spôsobom viacej rozmýšľal nad tým svetom okolo seba, každý ale chcel aj viacej pomáhať. Čiže naozaj tá kooperácia medzi tými mladými a to, čo tam aj ostalo po mne, že tí ľudia naozaj nad tými spoločenskými témami alebo tými témami solidarity rozmýšľajú, to mi naozaj veľmi osobne potešilo. Spomenul si teda podujatie Gimpl proti rakovine, čo je také, dovolím si povedať, typické. Vždy sme sa na to tešili ako študenti, že teda pôjdeme na nejaké takéto podujatie. Vždy sa tam konala zbierka pre niekoho, kto teda trpí onkologickým ochorením. Či to boli malé deti alebo starší ľudia. Myslím, že niekedy tam bol aj bývalý študent práve gymnázia. A tento rok teda pandemické opatrenia sú, aké sú? Ako to vyzerá zatiaľ s týmto podujatím? Bude online alebo zase zoberie občianske združenie nejakú záštitu nad týmto podujatím? Naozaj netrúfam to povedať, nakoľko tá pandemická situácia sa vyvíja tak, ako sa vyvíja, a to veľmi nepravdepodobne. Ale myslím, že ono to býva tak júni a ešte teda február. Neviem teda, kedy toto vysielať, ale teda zatiaľ je február. A tak ja dúfam, že už to bude prezenčné, tak ľudovo to poviem medzi nami študentmi, že prezenčne, a že už to bude teda naživo. Už by sa teda aj patrilo a teda iba dúfajme, že tá situácia to umožní. Na záver nám skús povedať niečo o sebe, keďže teda už som niekoľkokrát spomenula, že si študentom vysokej školy, tak kde študuješ a čomu sa venuješ teda okrem občianskeho združenia, lebo viem, že máš tých záujmov trošku viacej, tak sa nám skús približiť teda tvoj život. Ďakujem pekne. Ja študujem právo druhým ročníkom a keď už na tú osobnú stránku by som mal ísť, tak ja som holíčan, tak mi to nedá, rád by som vyzdvihol osobnosti holíče, čo mne naozaj veľmi pomohli, respektíve kreovali mňa ako som. Napríklad pre učiteľku Barančicovú zo základnej školy Bernolákova 5 holíč. A to si práve myslím, a to chcem aj osobitne vyzdvihnúť, je práve tá úloha pedagógov v životoch svojich žiakov. Že naozaj tá škola podľa mňa není iba vzdelávacia inštitúcia, ale výchovno vzdelávacia inštitúcia. Takže tu by som naozaj dal takú vďaku ľuďom, kvôli kým teda som taký, aký ja som teraz.
A čo sa týka mojich iných záujmov, tak pre iné občianske združenie Senica 2.0 som minulý rok natáčal taktiež podcasty na rôzne spoločenské témy, čo by sa mal obnoviť tento rok znova. Tomu sa veľmi teším. Inak som iba taký naozaj obyčajný holičan, tak to je taká blbosť povedať. Veľmi rád mám basketbal, ktorý teda máme veľmi aj dobré mužstvo basketbalové holiči, ktoré vo svojej lige dokazuje veľké úspechy rok čo rok. A taktiež som aj hrdým žiakom základnej umeleckej školy holič. Zahrajem na klavíry. No ja na teba ešte prezradím, že teda si aj sprievodca, takže ak by niekto možno chcel sa s tebou porozprávať, či už o občianskom združení, alebo teda s tebou ako s veľmi milým a aktívnym človekom, tak ťa myslím môžu stretnúť aj tento rok v lete v zámku. Áno, myslím si, že už neviem, koľká tá je to sezóna, moja je to 5. Romy, neviem, koľká tvoja 7. Už to bude 8. No vidíš, tak ešte to ťa asi nedobehnem týmto tempom, to by som musela prestať, ale áno, naozaj a práve ako holičan som rád, že môžem svojim dielom sa podieľať práve na propagácii zámku a teda holiča ako takého. Práve zámok je podľa mňa jedna úžasná pamiatka, ktorá je veľmi veľká pre všetkých turistov, či už sú to zahraniční, lebo chodia k nám aj zahraniční, tých väčšinou sprevádzam teda ja, alebo už aj, či to je odtiaľto zo Slovenska alebo z Čiech, tak sú veľmi vždy prekvapení, najmä tým, ako je veľký ten zámok aj pod zemi. A teda stále si myslím, že máme čo ponúknuť a ukázať. A som teda veľmi rád, že môžem sprevádzať na zámku. Takisto vtedy. A ešte tak na záver, občianske združenie teda funguje, aké máte plány na tento rok? Čo sa týka plánu na tento rok, tak určite máme tie eventy, alebo tie organizácie, alebo tie podujatia, ktorým sa venujeme rok čo rok. Takže ak to pandemická situácia dovolí, tak naozaj sa budeme snažiť sa zase pozrieť za tými dôchodcami, za tými seniormi. Takisto, ako si hovorila, ten gimpo proti rakovine sa bude blížiť, takže tam určite nejaká súčinnosť bude potrebná. Naozaj tam, čo sa týka propagácie, marketingu, je veľa vecí, ktoré sú za tým, než iba za tým podujatím, a to ty môžeš si pochopiť, keď robíš s médiami. Ale naozaj uvidíme, že ako sa tá situácia vyvinie. Práve preto, lebo ten rok 2020, vtedy sme aj tú právnu formu získali, lebo 2018 sme boli taká aktivita ešte, a 2020 sme boli normálne organizovaní ako právnická osoba, teda občianske združenie, a práve skrz tú pandémiu. A to sa mi páčilo, že zo dňa na deň sme sa prispôsobili situácii a teda vedeli sme ísť pomôcť. A práve niekedy ten život sám priniesie situácie, ktoré by si bežný človek nepredstavil. Takže ako aj zažívame v poslednom období. Takže naozaj som hrdý, že vieme začať robiť dobrovoľníckú prácu zo dňa na deň práve vtedy, keď je to potrebné. A nejaký tvoj odkaz na záver tým mladším ročníkom, ktorí teda môžu po nás pokračovať aj teda v tých dobrých veciach a nie iba v tých horších, ako sa to vraví, že mládež je teraz zlá, tak ty si jeden z tých dôkazov, že teda mládež je dobrá a že mladí ľudia vedia spraviť aj dobré veci, tak nejaký odkaz aj teda tým nástročným teraz. Tak ja si naozaj myslím, že je veľmi dôležitá tolerantnosť spoločnosti. Že každý môžeme naozaj všelijaké názory na svet, ale práve tá tolerantnosť a solidarita je podľa mňa, to sú piliere, na ktorých je tá spoločnosť by mala byť postavená. Pretože keď to iný má tým ľuďom pomôcť, než tí ľudia si navzájom musia pomôcť, hej, že na koho iného sa môžeme obrátiť. Či už proste žijeme v rodinách, tak je to jasné, že nám pomôže naša mama, otec, súrodenci po prípade. Ale myslím si, že táto pomoc by mala byť širšia naozaj. Že práve by sme sa mali snažiť pomáhať a byť solidárni voči všetkým ľuďom, ktorých môžeme stretnúť. Nakoľko tým budujeme lepší svet. Pretože my, keď sme na niekoho dobrí alebo niekomu pomáhame, tak dá sa očakávať, respektíve je možné, že sa to niekomu bude páčiť. A keď sa to niekomu bude páčiť, tak taktiež bude reagovať podobným spôsobom. A práve tá solidarita a dobro, no nechcem pateticky, ale až láska, sa bude šíriť viacej spoločnosti a tým naozaj máme priestor budovať, nechcem byť znova patetický, ale lepší svet aj pre nás. Takže ono to môže byť aj egoistické pomáhať niekomu, hej? Že si môžeme povedať, že na konci sa nám to vráti v tom, že si môžeme povedať, že sme tu niečo lepšie spravili, ale niečo sme tu zanechali po nás. Ja ti teda ďakujem, že si prišiel do našho štúdia. Priblížil sa nám teda občianske združenie Gimpel pomáha, ale teda aj život
mladého vysokoškoláka, ktorý sa okrem teda štúdia venuje aj dobročinným podujatiam a akciám. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.